Milí priatelia, ja ani nechcem rušiť túto krásnu vianočnú atmosféru, ale chcem sa aj vo vašom mene poďakovať našim úžasným hosťom. Dnes tými hosťami boli pani Kamila Magálová a pán Martin Babiak. A ich blízky a priatelia Berco Balok, Janko Lehocký, Janko Slezák a Janko Babiak. Samozrejme, celý tento krásny večer by nebol možný bez tejto úžasnej muziky pod vedením Ondreja Kandráča. No a tento večer by som si naozaj nevedel predstaviť bez tohto pána po mojej pravici, skvelý Števo Skrúcaný. Priatelia, máme pre vás jeden dôležitý odkaz. Majte sa radi aj počas Vianoc.